Nachádzame sa v múzeu Kysuckej dediny vo Vychylovke, v skanzene, ktorý sa zameriava na tradičnú ľudovú architektúru. Väčšina objektov v našom skanzene má šindlovú strechu, pretože šindel je takou tradičnou krytinou, ktorá sa využíva takmer na celom Slovensku. Nám sa minulý rok podarilo opraviť strechu na našej kaplnke Panny Márie Ružencovej zo Zborova nad Bystricou a vďaka finančnej podpore Žilinského samosprávneho kraja sa nám podarilo zakúpiť túto novú strechu, hlavne šindel, ktorý je robený vlastne tradičnou technikou. Nakoľko na Slovensku sa takémuto remeslu venuje veľmi málo remeselníkov, my v skanzene sa pokúšame návštevníkom túto činnosť priblížiť počas rôznych podujatí, kde môžu vidieť aj šindliara, ktorý naživo vyrába takýto tradičný štiepaný šindel. Múzeum Kysuckej dediny je pre návštevníkov sprístupnené najmä počas letnej sezóny. Počas posledných rokov sa snažíme skanzen sprístupniť aj počas zimy, čiže medzi sviatkami, počas Vianoc, počas fašiangov alebo cez Veľkú noc.